multiplayer prepad ťažký. To je. Vyzeráme ako Mohamed Ali. Ja mám čo na hlave, pilbu? Nie, nejaký si šat. To čo ja. To čo ja. A ja mám čo na hlave. Čapicu tak čierne. A zle nemám terky. Si mohla aspoň také gatíne zobrať. No. Dobre, čo, tak je to musí byť iný, je úplne ako pozície. Tie gate ti pridávajú odolnosť voči strelám sa mi držaj. Poďte, ideme k Radimovi do domu. Ale to pro tiele. On tu píše o 10 C4 o zbraniach, chápete, zabijeme ich tam a... Je v tej chalúbke? Tam už nikde nie. Ale tam hore, kde sme... Kde si chcel včera ťať. Nemusíme chodiť po volovinách. Tešiel. Ty inak počúvajte, vracame sa asi, nie? Lebo sa končí deň, ja vidím veľké prd. Kde sa končí deň? Za chvíľu. Pohoda. Cez noc to je lepšie. No poďte, ideme ja nabudím spagety. Takže čakal som kaďaké hovna, ale bodku. Kedy hotový. Vyskadoval. Najzúcnejšia zbraň. Spáne minus. Ešte keby bol frico, keby sa šiel. Že jeby sa za mu. Hej. Že chce by šiel, ale že tam veľa ľudí je, či čo. Hej. Berem aj tieto šitné obliečenie. Ktoré to už není. Dobre, ideme. Toto si tu už bol. Ten typek asi. Sú tu stopy nejaké. Tak poďme tam. Bacha, k ich domom, nie? Kde si? Tu. Ideme k ich domu. Dajte no. Pomer už ti bolo. Možno budeme mať šťastie. Možno. Dobre, počkajte chvíľku, pozerám. Či tu nie je niekde okolo nás, lebo čo si som začal. Poďte. Kde ste? To si má riadne lagy. Všetci. Ty vole, to je... Sekáčka. Si predo mnou? Naraz nie si. Zase si predo mnou? Iba bež. Na čo chceš sa blaziť? Nie, tak keď ma vidíš stať, aby nezastavoval, chápiš. Lagi jak dva psi. Dorky. Pes, pes. Pod uhlízol ma to. No. Prebijem si. Nemám dosť strom. Mohol som ísť zobrať boltku a od snajperiť ich zo šutra. Nie, uvidíme ako to bude. Jak sa nedajú, tak skúsime tými snajperami, vieš. Vylákame ich trocha vonku a zo zádu. Zasa to nemá optiku, hej. Má to iba hlosať. Takže kolimátor. Ja neviem čo to je. Tam niekto ťaží. Nie. Tam to drevo. Asi tam sa mi zdalo. Neťaží to nikto, nikto tam není. Á, to bol. Není tam nikto. Zdá, že tam niekto zaťal. Nie, svinia, ja... Svinia ide za ním. Ale možno tam niekto čupí. Ak nie, tak nie. Nie. Ja vidím, ja mám dobrý tento. Ja vidím dobré zaďarky, cez deň. A vážne, akože smieva sa, ja vidím veľké baraní. Tak si ti idem. Nie. Toto je tu prázdne, ja som tu bol dneska. Skoši, pripravte sa na to, že budeme musieť spáliť. A tie zbranie, čo máme, nemajú najväčší dostrel, hej, tak bacha na to. Dúfam, že mi to nebude moc lagovať, ty vole. Koga, vidíš, je tu typek. Kde? Koga. V tom dome? Ten neviem kde, ale toho, ktorého sme zabili. Kryte to tu. Trocha sa rozptýlite. Hene! Kevlar, po ňom, dávaj. To je Kevlar, fú. Nestrieľaj. Nie?
Kluci, nechte mě, prosím! Nechte mě! Kluci, nechte mě, prosím! Nechte mě! Nechte mě, kluci, nechte mě! Nechte mě! Nechte mě, kluci! Nechte mě! Nechte mě! Nechte mě, kluci, nechte mě! Nechte mě, kluci, nechte mě! Nechte mě, kluci, please, nechte mě! Nechte mě! Nechte mě, vole! Nechte mě, prosím! Nechte mě! Nechte mě! Baka! Nechte mě, vy pužaráti! Nie, že ma trafíte. Ty koko, z výhľadiska nedáme. Koko, to seká. Húra. Hoši, kryte ma, ty kokos. Teravan. Makajte, kryte ma, hoši, full kevar. Makáme bodky do ryti. No ter. Nerozmyšľaj hodinu. Makajte, poďte, zdrháme. Lenka im ďalšie hlasy, ale dobre, nesú si istý, učekajte. Hoši, full kevar, no tak toto nie. Toto je najúspešnejší deň. 4 bodky, full kevar. To sú ako majstrovstvo sveta, nie? A spanie z kamínu. Ty kokos. Tu traja, tak to je poprdeli, teď majú šance. Keďže boli ešte 4, tak... Ľudí valíš? Hej. Poďte sa rýchlo skovať, lámy. Oni sa hochou, oni pôjdu po nás. Už to... Teraz treba ten dom zrobiť, už sme akože my kevštili sme už dosť, treba nám dom osadiť a poriadne to tam kevštiť, lebo... Hej, tak konec randiček, zistili, že máme veľa vecí. Hej. Oni si pôjdu po to. Hoši, akože s takými tešitnými zbraniami. A vlastne kevár nemá zbranie, okrem boutiek. A to bolo riadne láme, že nechce mne. Toko som svalil, tyjo. Nemali... Na budúce po ňom nepaľte, ja som ho mohol na jednu ránu hneď zabiť brokovnicou, lebo on stal. No nie, on stal, lenže ja by som ho bol rozstrieľal. Nože ja som... Ale tomu nič neuberá brokovnicu na jednu šupu bila. Ja viem, ale ja som strieľal do ňoho raz a on stal. A ty si dal už nestrieľať do ňoho. Keby som vedel... Ja som ho tež zasiahol. Ja to by ste museli dať 10 rán, chápu, ja by som prišiel. Ja by som ho dal za seku. Jedna rána, pšu. Už lebo on stal. A ja potom na vyšne strieľali, tak... Nestrenal. Dobre, že to je jedno, hlavne, že žijeme. Hej, ale musíme to prerobiť. Ten dom musíme vonku zrobiť nejaký plot. Vidíte, vravil som vám to, že sa tam oplatí ísť. Ideme teraz, musím sa prerobiť vonku trochu, okolo dverí tie... Kde ste? V arenku domu, čo sa pýtaš. Ale tak potrebujem ochranu, a nie. Jakú? Tak si zajdi do jednoty, no bože. Váče, kde si? Tu si bol pri nás. Počkaj, už som za vami. Tak vál, ty kokos. Uvidím vás, dobra. Koga? Píšu o nás, sme známi. Ja tam tu. Poď tu po nás. Ja čo, kebyže mám MP5, tak vystrieľam polku servera. Bez tých C4, chcú ísť ku nám, ale... No, ideme ho zabiť, či čo? No, ty vole, tak hoši. Odvočíme veci a ideme ho zabiť, ne? Nie, ideme chalupu si obsadiť, ja to môžem bolo teraz bossa zbriť. Mám jedno najlepšie brnenie, hoši. Tak to si ostrž viežde, treba nám robiť tento dom obsadiť poriadne. Hej, aby ho nerozdrbali. Ja mám sere na vaše tieto. No, a kebyže s tým máš bojovať, chlapče, tak vraviť da či ne. Nedrž dvere, ty šmejte. Mal som ho čuť.